Pozdravujeme všetkých priaznivcov futbalu. Dámy a páni, práve tento najpopulárnejší šport bude momentálne témou nášho rozhovoru. Máme dvoch zásadných hostí, ale ešte predtým povinnosť. Náš videokast Polčas na telku sponzoruje stávková kancelária Fortuna, ktorá vám prináša mobilnú aplikáciu s tými najlepšími štatistikami. Tento rozhovor môžete sledovať aj vďaka Orange TV, vďaka ktorej máte prístup k futbalovej lige majstrov a špičkovým európskym ligám. Stačí si doobjednať balík Super Sport Plus a nič vám neujde. Viac informácií nájdete aj na sport.orange.sk Tak ako som naznačil v úvode, budeme sa venovať futbalu. Máme dvoch zácných hostí. Licenčný manažer FIFA Juraj Vengloš. Ďurko, vítajú na štúdiu. Ďakujem za pozornosť. A bývalý futbalový reprezentant, taký svet, futbalový svetobežník, v poslednej dobe tréner Jozef Valachovič. Jožko, ahoj. Dobrý deň, páne. Chlapi, kam kráča slovenský futbal? To je momentálne téma nášho podcastu. Máme za sebou prakticky takmer celý rok 2021. Naša reprezentácia bola na Eure. Tam žiaľ tie výsledky neboli nejaké také, ktorými by sme sa mohli píšiť. Jediná výhra s Polskom, potom prehry so Švedskom, so Španielskom. Uh, reprezentácia potom absolvovala alebo dokončila kvalifikáciu postup na majstrovstvá sveta. Tam sme skončili tretí, čiže ani do baráže, ani priamy postup. Ako by ste zhodnotili tento rok reprezentačný z pohľadu futbalových expertov a aj fanúšikov? Tak Jurre. tento rok bol určite taký náročný, taký by som povedal atypický troška, lebo uh, boli majstrovstvá Európy, popri tom prebiehala kvalifikácia takisto covidová doba je, takže bolo to celé také troška iné, ako, ako to bývalo po iné roky, aj keď ešte tento aj budúci rok bude iný, lebo majstrovstva sveta sú posunuté až na november, december, takže je to také atypické. No a nebol určite jednoduchý pre našu, keď hovoríme teda o reprezentácii, nebol pre reprezentáciu až tak jednoduchý. Chvála Bohu sme postupili na majstrovstvá Európy, len bohužiaľ tam sme sa nepredviedli v nejakom... A veľmi pozitívnom svetle, čo sa týka hlavne hry, čo sa týka výsledkov, takisto mohli byť lepšie. No a takisto aj ten postup na sa sveta nám nevyšiel. Bohužiaľ, ten, kam kráča náš futbal, ten futbal sa vyvíja všade, aj u nás sa vyvíja. My sme to až tak nezachytili ako v tých iných krajinách po tej profesionálnej stránke, takže sme tam, kde sme, ale myslím si, že zase nie sme na tom až tak zle, aby sme nemohli v ďalších kvalifikáciách postúpiť na najbližšie napríklad na majstrovstva Európy do Nemecka. Jozef? Tak aby som nadviazal a súhlasím s Ďurím, že ten rok bol atypický, čo sa týka futbalu, bolo to všetko také rýchle. Bolo to náročné aj pre trénerov, lebo prakticky z toho vypadli nejaké prípravné zápasy, takže oni nemali kde skúšať tú kvalitu hráckého kádra, alebo hráči nemali moc času na to, aby sa zohrávali, stále tam bol zápas súťažný majstrovstva Európy, tak ja by som bol povedal tak, že pre nás ako pre Slovensko je úspech sa niekde kvalifikovať, aj som to tak hodnotil, bol som rád. Hej, doniesli sme trošku aspoň nejakej zábavy ľuďom v tejto ťažkej dobe. A na druhú stranu, samozrejme, herný prejav mohol byť lepší, všetci by sme si prijali, aby tam bol lepší, ale porazili sme silnejšie a väčšie Polsko, hej, tam v zápase so Švedskou nám podľa mňa chýbalo 20 minút tomu, aby sme uhrali remizu, ktorá by nás možno posúvala do ďalších bojov. So Španielmi to bolo veľmi ťažké, tam sa to asi nedalo uhrať tou kvalitou našou a tým pádom celá verejnosť hodnotila ako neúspech to vystúpenie na majstrovstvách Európy. Kvalifikácia na majstrovstvách sveta, žiaľ Bohu, tam sme zaspali začiatok a na konci sa nám už nepodarilo to dohnať. Takže sme nepostupili ani na majstrovstvách sveta a musíme sa pozerať ďalej a budeme veriť to, že musíme byť optimisti v tom a že ten následujúci rok bude úspešnejší. Dal sa vidieť nejaký progres vo výkonoch ktoré boli počas majestrostie Európy a potom na konci kvalifikácie? Tak určite sa dá, hlavne teda na konci tej kvalifikácie, keď sme hrali so Slovinskom, on s Chorvátmi, keď sme hrali aj s Rusmi, tak herne to už bolo naozaj dobre. Hrači naozaj máme podľa mňa kvalitných hráčov v reprezentácii, ktorí aj hrávajú. Môžeme povedať, 90% z nich hráva aj pravidelne takže majú aj skúsenosti, máme tam aj mladých hráčov, takže naozaj už to vyzeralo po tej e, futbalovej stránke naozaj lepšie. Bohužiaľ zase tam výsledky neprišli, ale je to vlastne taká, by som povedal aj daň, naozaj my nemáme nejakého typického stredného útočníka, ktorý by e, typu, dajme tomu ako bol Adam Nemec, e, ťažšie sa hralo, ale mali sme v týchto zápasoch bodovať a v podstate ide o to, že je na čom stavať, aby sme, bude teraz Liga národov budúci rok, sme tam mohli vyskúšať nejakých hráčov, aj nových, možno, dať tomu takú koncepciu, aká bola tieto posledné zápasy a som presvedčený, že to môže pomôcť a sa potom budeme môcť kvalifikovať na ďalší šampión. Tak za mňa herný progres určite, že bolo vidno. Začiatok kvalifikácií, ako som spomínal, nám nevyšiel ani herne, ani výsledkovo a ku koncu keď si len spomeniem posledné zápasy s tými favoritmi skupiny alebo s tými najťažšími mužstvami, či už to bolo v Rusku alebo doma Chorvátsko, v Slovensku, tak dovolím si tvrdiť, že minimálne sme boli vyrovnaní, ak nie lepší v každom zápase. Akurát nám chýbala tá posledná, tá finálna fáza, ktorá je tá najťažšia, nejaký ten strelec, ktorý by tú hernú kvalitu toho mužstva dokázal zúžitkovať a že by sme tie zápasy dokázali zvíťaziť. Ináč podľa mňa ako herný progres mužstva bol samozrejme viditeľný. A súhlasím s tebou, na Majstrovstvách Európy napríklad naš, naša reprezentácia mala dve strely v troch zápasoch a keď si premietneme v hlave ten zápas v Rusku, tak tam sme, myslím si, v tomto absolútne excelovali, tam bolo, myslím si, že 25 streleckých pokusov. To znamená, že... A ne, nebol to taký dlhý čas od jedného zápasu ku druhému, čo mm. sa tam stalo, alebo proste už našlo to národnému mústvo nejakú tú svoju tvár alebo smer, ktorým by chcelo ísť tak ja si myslím, začali aj tí kvalitní hráči hrávať, ktorí ako je Kúcka, Hamšiga, tak sú to kvalitní hráči, starší hráči, ale títo mladší sa chytili By si, šance. Haraslin hrá výborne, aj, aj v Sparte, aj v reprezentácii. Suslov sa chytil, Almaši tam bol postavený, takže a myslím, začali hrať aj viacej nebojacne. Hej. Jednoducho nehrali sme len zo zadu, ja viem, že vždy je to aj kvalitou supera, ale tam sme dokázali aj proti Rusom, aj Slovincom, aj proti Chorátom, že môžeme hrať s týmito najlepšími mústvami aj otvorený futbal. Samozrejme, treba všetko aj zo zadu istiť, ale nie až takým spôsobom, ako sme to predvili, dajme tomu tých dvoch zápasoch proti na majstrovstvách Európy, takže tamto, tamto bolo až mocej. No a ja si osobne myslím, že áno, teraz je tá, ten, ten čas, aby dostali títo hráči šancu, aby tréner, ktorý je, alebo ktorý bude, aby má na to teraz, myslím, že dostatok času, aby sme boli úspešní v tej ďalšej kvalifikácii. Tak samozrejme, ťahoň reprezentácie bolo predovšetkým trio Marek Hamšík, a Škriniar. A uh, Hamšik má ale 34 rokov, Kúco už tiež trošku rozmýšľa o tom, že by si oddychol od reprezentačného futbalu. Tak ja si myslím, uh, aj, aj Marek Hamšik, aj Ďurokúcka majú svoj vek, ale zase hrajú v najlepších súťažiach. Ďurokúcka, Premier League, uh, Marek je, dá sa povedať, najlepší hráč Tureckej ligy. Takže dokým ešte oni budú chcieť hrať, uh, tak myslím si, že každý tréner to rád využije. Ale myslím si, že uh, títo, ako aj Pekarik napríklad, Títo starší hráči sami budú vidieť, že keď už naozaj nebudú mať čo dať tej reprezentácii alebo nebudú mať už tú energiu hrať, tak určite tam sa tam nebudú tlačiť na silu a myslím si, že to aj vlastne od trénera a od uh, uh, hráčov závisí, ako budú mať dohodu. Tak ja si osobne myslím, že my môžeme byť len radi, že zatiaľ hráči typu hamšika, kucku, pekarika, že vôbec majú ochotu reprezentovať, pretože jak si spomínal, majú svoj vek, hrajú v náročných ligách, čo od nich vyžaduje určité fyzické nasadenie, musia predvádzať týždeň čo týždeň top výkony a ešte aj medzi tým si nájdu čas reprezentovať našu malú krajinu. A som presvedčený o tom, že každý tréner, či už je to Pišta alebo ten, ktorý by, nedaj Bože, ho vystriedal v ďalšej kvalifikácii, tak rád využije ich služby, keď budú oni ochotní reprezentovať, pretože musí tam byť taká zmeska jak kvality, tak skúsenosti. Nemôžeme teraz všetko postaviť na tom, že máme samozrejme šikovných mladých hráčov, nádejných a teraz poďme hrať iba s nimi. Ono sa to nedá. Ja si myslím, že vek není až tak dôležitý. Je to o tej hernej kvalite, o ochote reprezentovať a o tom, či máte tomu mužstvu čo dať. Tak Zlatan Ibrahimovič má 40 rokov a stále hviezdí. takže ten futbal sa dá hrať oveľa dlhšie, ako tomu bolo kedysi. Je, je to aj zásluhu regenerácie, aj lepšieho životného štýlu a mnohých ďalších vecí, takže teoreticky to naše silné trio, alebo tá sa kvartetov aj s pekarikom, by mohla potiahnuť ešte ďalej, ale kto z týchto mladých hráčov by dokázal eventuálne nahradiť? No tak je ich tam ako viac, ktorí nedostávali až tak veľa šanci, dajme tomu Rusna ktorá hral na tej pozícii, kde je asi lepší ako na Čere, takže hral v strede, hovorím Suslov, je naozaj použiteľný aj na ľavej strane, aj v strede, aj na pravej strane takisto Haraslin. Takže myslím si, že títo, títo hráči budú dostávať šancu. Uvidíme, ako Almaši zahral veľmi dobre v Rusku, e, hráva v Ostrave, tie ešte Skaliga není jednoduchá. Takže tam si myslím, je ďalší potenciál, ktorý môže, môže, pravidelne hrávať. Takže je ich viacej tých hráčov. No. Čo Ivan Šranc si spomenul jeden aj druhý, tým. že ten stredútoko nám veľmi zatiaľ e, neladí s ostatným týmom. Uh, Almaši sa ukázal ako výborné kladivko na hrote útoku. Šranc takisto je veľmi rýchly. Zdravo drzí tiež dáva góly v Českej lige. Tak oni sú typologicky trošku iní. Hej. Šranc je taký rýchly, pohyblivý, ak si spomínal. Almaši hrá veľmi dobre chrbtom bráne, je dôrazný v pokutovom území, vez užitkovate predfinálne prihrávky z krajných vertikál. Ale ja musím znovu súhlasiť s Ďurom, ako on hovoril, že keď sme ešte hodnotili reprezentáciu, tak ten druhý pôrok, že tie výkony boli zlepšené, lebo aj sám tréner reprezentácie hovoril predtým, že hráči, keď išli na Euro, tak nehrávali vo svojich kluboch, neboli až tak dobre pripravení, hej. Samozrejme je to potom dané o tej forme a o psychickej výhode a tu nám urobili sa prestupy, vrátili sa do Českej ligy, došiel Haraslin, ktorý pravidelne hráva za Spartu Praha, čo je silný klub, Ivan Šranca chytil po prestupe z Jablonca do Slavie a potom sa to odzrkadlo aj na reprezentácii, že tie výkony z tej klubovej úrovne si prenesli aj na tú medzinárodnú. Sú ešte nejakí hráči, ktorí sa neobjavili v repre a splňajú tie prísne kritéria, že by tam mohli byť a dokonca by mohli byť oporou. Nápada má napríklad taký Valient. No tak Valient, on hráva pravidelne v španielsku lígu, ale jednoducho rozhodli sa trénery pre dvojicu, ktorá vlastne pravidelne hrávala a ústoperov je to, že je ešte lepšie, o no, tie zohratosti je to ozaj veľmi dôležité, takže im pasovala, nakoniec Valien hráva naozaj dobre, takže on je ten potenciálny. Výborné referencie chodia o ňom samozrejme. Takže takisto musí dostať šancu. A potom sú tam aj mladíci, ktorí sú v 21-tke, čo im ako kapralík a ďalší hráči, ale ja si myslím, že ešte majú tiež oni trochu čas, nie všetci môžu ísť nie do prvého mústva, nakoniec keď hrali s Rusmi, tak prehrali rozdielom triedy, takže to nebude až také také jednoduché ich zaradiť do prvého mústva, ale uh, myslím si, že aj hráči, ktorí sú aj v Českej lige, uh, aj v našej lige určite dostanú šancu od, od, trénera, keď budú pravidelne hrávať. Hej. Napríklad máme Vládka Vajsa, ktorý keď je zdravý, tak je neoceniteľný hráč vynikajúci. Roboma, ktorý bol najväcej efektívny. Hej. Takže takisto není ešte úplne starý, ale je starší už aj Vládko, aj Robo. A zase z príhrávok alebo z gólov sme čerpali od Robamaka vlastne počas celého minulého, to vlastne tohto roka ešte, hej, takže a ani tých, netreba, ani, tých netreba, úplne odsúvať. Týchto. Ale paradoxne, Mak nehráva pravidelne vo Ferenc roši? Nehráva pravidelne, ale zase od 60 minút potom zase nehrá. Áno, je tam väčšia konkurencia, majú, majú viac nabitý káder, ale zase tú kvalitu má keď sme pri tej Českej ligy to bude asi otázka pre teba. Čo Hansko? Tak Hansko podáva veľmi kvalitné výkony za Spartu Praha. Nakoniec to deklaruje tým, že ho myslím, že odkúpili z Fiorentiny za nemalé peniaze. A akurát, že momentálne je to tak, že buď hraje ľavého stredného obrancu alebo hraje ľavého obrancu. My sme ho v reprezentácii využívali na poste ľavého obrancu, lebo ten nám dlhodobo chýbal. Väčšinou tam hrával hubo, Hubočan na cez nohu, hej, čo nebol úplne typický jeho poz, alebo nebolo to možno najšťastnejšie hlavne do tej ofenzívy, čo dneska už je moderné, aby tí krajní obrancovia podporovali útok. A tak hrá tam Hansko u nás v Repre a myslím si, že, ta, že sa tej úlohy zhostil. Teraz posledné zápasy hráva aj za Spartu Praha na kraji a úprimne neviem povedať, či jemu osobne vyhovuje viac hra ako na strednom obrancovi alebo na krajnom obrancovi. Za mňa je to hráč, ktorý vie tú ofenzívu podporiť, je docela gólový, je efektívny v pokutovom území súpera vie pripraviť tie šance, má dobrú ľavú nohu, takže možno tým, že bude hrával pravidelnejšie a dlhodobejšie na tom ľavom kraji obrany, tak sa z neho môže stať top európsky hráč na tom kraji. Keď sa tak bavíme, asi premietam v hlave tie mená, tak je tam kopec hráčov do tých možno 27 rokov a to je celá plejada, Suslov, Almaši, Duda, Bero, Rusnak, Haraslín, Šránc, no. tiež má 27 rokov, teraz Hánsko. To znamená, že tá, ako by som to povedal, stredná veková kategória, ani nie najmladší, ale už, už tí, ktorí by z futbalu mali byť momentálne na vrchole svojich síl. Takže táto enklava je podľa vás dosilná na to, aby posunula ten slovenský futbal trošku vyššie, aby konečne sme mali za sebou nejakú ďalšiu úspešnú kvalifikáciu. Všetkých týchto hráčov, o ktorých si spomínal, tak by už mali teraz oni zobrať tú zodpovednosť ano. viacej na svoje plecia, lebo Duda hráva Bundesligu, hráva pravidelne, e, musí sa, dobre, teraz sme dali proti Velsu 6 gólov, dal 3 góly, môže mu to pomôcť v tej reprezentácii, ale budú tam iní súperi, Par, pardon, Protti proti Malte, Malte. E, ale im to akože môže pomôcť týmto hráčom, ale musia byť naozaj viacej viditeľnejší v tej reprezentácii, viacej si dovoliť a majú taký dobrý vek akorát na to. Myslím si, že taký najlepší futbolový vek a dúfam teraz, že to potvrdia. Ja myslím, že určite teraz je taká dobrá zmeska v tej reprezentácii. Je to dobre poskladané. Sú tam skúsení hráči, ak my sa o nich bavili, z extrémnou kvalitou, je tam stredná generácia, sú tam mladí ako David Strelec, Suslov, ktorý začínajú reprezentácii a veľmi im pomáha to, že tí skúsení hráči tam sú, že majú sa od koho učiť aj v tej profesionalite a k všetkému ostatnému. Čo sa týka Dudu napríklad, áno, proti Malte dal tri góly, ale to bol špecifický zápas, kde super hral o dvoch hráčov menej. Zvládli sme ho bravúrne, vyhrali sme 6-0 a vypracovali sme si veľa ďalších gólových príležitostí. Ale ja konkrétne od neho, od hráča, ktorý má na to všetky predpoklady, by som čakal v reprezentácii určite viac. Už je možno 4 roky pravidelne Bundesliga a Niekedy mi príde, aký by bol nespokojný, že nehrá na tom poste, na ktorom by chcel, ale proste v reprezentácii, keď vás tréner potrebuje, aby ste nehrali na kraji, hrali v strede alebo hrali úplne hore na špici ako devinku, tak treba sa podriadiť tým potrebám toho mužstva a tom danom zápase. Samozrejme, že to nie je dlhodobé, ale tréneri určujú zostavu a vedia, a za mňa určite určujú tak, aby bol ten zápas pre nás sa vyvíjal úspešne, aby dopadol výsledok úspešne, tak tí hráči sa tomu majú podriadiť a Konkrétne od Dudu ja očakávam ešte väčší prínos, lebo kvality na to má, takže ešte väčší prínos pre našu slovenskú reprezentáciu. Paradoxne Rusnák zo Salt Lake City príde a zahra takmer vždy dobre, aj keď nie až tak pod kontrolou trénerov alebo verejnosti. No tak on je, tak tam hráva pravidelne, hej, tam vlastne túto sezónu dáva dosť veľa gólov ale zase m, reprezentácii ho stávali viacej na kraj. Hej? Takže ja si myslím osobne, že tá jeho pozícia je takisto v strede, potom by sme to tam mali zase len nabité hráčmi, tak sa musia aj ten e, hráč prispôsobiť. No a tak je to zase aj on by mal zobrať ešte väčšiu zodpovednosť ako napríklad dobre v tom poslednom zápase e, hral vynikajúco, ale malo by to byť aj v iných zápasoch. Hej? No, takže nie je, to, nie je to až také jednoduché zostaviť tých hráčov, keď máme aj tých starších, ako je ten Hamši Kucka, týchto troška túto strednú generáciu to poskladá, není to až tak jednoduché, ale myslím si, že kvalitu na to majú hráči, by sme hrali podstatne lepšie a vyššie. No samozrejme, ktorá k tým pridať, hľadáva, sa ako si spomínal, Máka, takže naozaj je tam dosť široký káder. Nechybajú v slovenskej reprezentácii trošku e, hráči, ktorí to vedia z loptov, napríklad jeden na jedného, lebo z tej našej repre Vladovajs Maxi dokáže trúfnúť, kedy si Minostoch, ale taký, čo by si trúfol z do jedného, do dvoch, prípadne do troch obrancov, urobiť, potiahnuť, e, takýto typ hráča mne tam ešte chýba. Tak my sme mali určite problémy, hlavne v tých krídelných priestoroch s hráčmi, preto aj ak spomínal Juro, tak Albert Rusnak, aj keď to nie je jeho typický poz, on je skôr taká desinka pod hrotom, čo on nám ukázal aj teraz v poslednom zápase medzi štátnom, tak musel alternovať na kraji ihriska a tej úlohy sa nezhostil až tak dobre, ale ja by som povedal, že teraz, čo máme, jak si spomínal, Vladovajs, hej, v minulosti to bol Minosov, hrobom, ak nemá problém hrať jeden na jedného v tých krajných vertikálach a takisto aj Haraslina, a Šranc, Suslov, to sú hráči, ktorí moment, alebo predtým tej reprezentácie neboli, tak preto Albert Rusnak alternoval na pozícii krídelného hráča, hej, ale teraz tam sú, majú dobrú formu, prenašajú si z klubov a bolo to vidno aj v posledných zápasoch, že sme boli nebezpeční, hlavne tým, že dokážu oni obísť jeden na jedného, vytvoriť prečíslenia, že sme sa nebali v týchto herných situácií v zápase a za mňa sme ich v posledných zápasoch zvládali dobre, len nám tam chýbalo možno trošku viac šťastia, možno aj viac tej kvality, že sme nedokázali tie ich finálne príhravky do pokutov zemia zúžitkovať tomu, aby sme strelili góly a vo finále sme tie zápasy do víťazného konca nedotiahli. Trošku teraz preladím na inú notu, vraví sa, že aká liga, taká reprezentácia. Neviem, či to v slovenskom prípade platí, pretože z tej našej najvyššej futbalovej súťaže sa v reprezentácii naozaj objaví niekto len veľmi sporadicky, prakticky. Vždy sa bavíme, alebo doteraz do, do sme sa bavili len o legionároch. No takto je naša, teda naša slovenská liga ako do reprezentácie dodáva hráčov tým, že tí hráči, keď sú v mladom veku, naši slovenskí, dostanú podstatne viacej šanci ako v minulosti kedysi, lebo naozaj, ak žili na to začala, ale aj v iných kluboch začali dávať tým šancu týmto mladým hráčom. Ja neviem, Škríňar, Vavro išli zo Žiliny, keď mali cesto zápasov a vlastne mali len okolo 20 rokov, 21. Takže ako na tom, tomto je naša liga fajn. To je dobré, že dávajú šancu týmto hráčom. Zase druhá vec je, taký druhý extrém je, niektoré kluby majú naozaj viacej cudzincov ako Slovákov, našich mladých hráčov. V niektorých je dokonca len jeden náš hráč, alebo dvaja. Alebo no, hovorme Ľudia konkrétne... 5-6 musíte byť takých, Slován, je, Slován a... -A. Dunajská, Streda, Sereď a tak ďalej. ale zase niektoré kluby ako Ružomberok, hrajú všetko slovenských chlapci. Takže je to tak, no, je taký trh, takisto aj v zahraničí, je to tak v anglickej lige, je to tak hej. V niektorých mústvách naozaj nehrajú angličania a hrajú tam viac cudzincov ale je to na škodu veci. V Českej napríklad Sparta Praha, ktorá hrá v Európsku lígu, hrajú o titul, tak tam majú kopec odchovancov, majú tam v základnej zostave 8 hráčov, 9 hráčov Českej národnosti, takže dávajú väč väčšiu šancu. A my môžeme sa porovnávať, tam dá sa povedať s Čechmi, lebo sme takisto vyrastali v podobných podmienkach, takže myslím si, že by to bolo určite lepšie, aby títo naši mladí chlapci dostávali väčšiu šancu v lige napríklad Slavia Praha má čínskych majiteľov, ale prakticky v kádri obrovský počet domácich Čechov. To majú aj obrovský počet cudzincov, majú to tak dobre zladené, ale s určitosťou to nemajú postavené napríklad, ako u nás Slovom Bratislava alebo Dunajská streda, alebo minulosti Trenčín, že tam bolo viac cudzincov ako domácich hráčov. A zároveň musím povedať, že je ťažké z našej lígy, aby hráč hneď húpol do reprezentácie, lebo tá kvalita, dynamika toho zápasu a proste rýchlosť, je, všetko je o level možno vyššie, hej, ale znovu treba povedať, že naša liga je fajn v tom, že momentálne tam dostávajú príležitosti mladí hráči, aspoň v určitých kluboch, tým pádom tí mladí hráči hrávajú za Slovensku 21, hej, čo je taký medzistupeň medzi tým reprezentačným Ačkom. A o kvalite našej ligy hlavne svedčí aj to, jak sa dokážeme presadzovať v Európe. Takže keď ani tam nie sme schopní, alebo konkurencie schopní, aby sme sa dostávali, a nie je to pravidelné do Ligy majstrov alebo do Európskej ligy, ale aspoň raz za čas, tie kluby by pomohlo im aj tie finančné príspevky, aj pre predaj hráčov, aj pre posunutie hráčov niekde do lepších európskych klubov, tak potom, keď sa nedokážeme v tejto konfrontácii na klubovej úrovni presadiť, tak je určite veľmi ťažké, aby z našej slovenskej ligy hrali možno dvaja, traja hráči za reprezentačné No, ja táto môžem len potvrdiť a je veľká škoda, že aj napríklad, keď sa my dostaneme na majstrovstva Európy, tak to nepotvrdíme potom, aby sme postupili na majstrovstva sveta. Tým pádom by naš, cena našich hráčov by išla podstatne vyššie aj pre kluby, by to bolo podstatne lepšie, jednacia čiara by bola úplne niekde inde, ako je teraz. A takisto, keby sme, keď to zase porovnáme s Čechmi, tak Slavia, Sparta, Plzeň, pravidelne hrávali buď Európsku ano. ligu alebo konferenčnú ligu skupinu. U nás bohužiaľ len posledný rok Slován trnava Európsku a konferenčnú lígu. Na ligu je... majstrov, keď tam boli Košice, Petržalka, Žilina. Tak to tak, bolo dávno naozaj. No? To bolo naozaj bolo dávno, dávno, ale bolo to. Áno, bolo to však, áno, je to možné, aj keď zase tá konkurencia zase je oveľa väčšia. A bohužiaľ no, tie finančné podmienky našich klubov sú neni také zaujímavé pre tých ozaj dobrých zahraničných hráčov, ktorí by nám pomohli. A tak preto by som bol asi radšej, lenže ja som neni ani majiteľ klubov, ani niečo podobné, ale že by dostávali naozaj tí najtalentovanejší hráči šancu v tom prvom ústve a myslím si, že by to bolo na prospech veci teda slovenských. Neexistuje prakticky slovenský klub, ktorý by nemal finančné problémy, možno stáť s výnimkou Dunajskej stredy. Slovan, ale aj tam sa už teda otvorene hovorí o tom, že musí sa spraviť niečo nové. Aj príchod trénera Vajsa teda tomu nasvedčuje. Dokonca Vlado Vajs stiahol k sebe aj pár slovenských, napríklad Mráz alebo Brankarchován. Áno, začalo sa to, začalo sa to Slovanie troška hýbať touto slovenskou cestou, čo je, čo je určite dobré. Takže dúfam, že to hmm. vydrží slovo. Takže alfa omega celého nášho ligového futbalu sú peniaze. Tak nielen našeho, bohužiaľ, no, my nemôžeme predávať televízne práva tak, ako ich predávajú, dajme tomu v Anglicku, v týchto veľkých krajinách, ale nemôžeme sa porovnávať ani s Českom, Maďarskom a Polskom. Bohužiaľ, není o ten náš produkt náš taký záujem a toto je zase otázka niekde inde, aby sme nejako viacej zatvrdenili tú ligu. Dúfam, že, ju, že sa nám to podarí, aj keď všetky tieto opatrenia zase bez divákov, ide hrať slovan Teraz a zápas s Paokom a vlastne je to dôležitý zápas o to, aby mohli hrať ešte aj na jar v konferenčnej ligi, no a príde tam 200 ľudí, takže to nebude žiadna pomoc ani zostupného, ani pre hráčov. takže sú to také niektoré veci, ktoré by sa dali možno, že aj ináč predostrieť, alebo by sa mohli nejakým spôsobom ináč riešiť. Jožko, no. finančná situácia v českých kluboch je asi diametrálne odlišná u mnohých. Myslím si, že určite že je lepšie ako tu na, na Slovensku, ale je to hlavne dané aj tým, že oni dlhodobejšie sa dokážu presadiť v tej Európe, mm. že ten prísun peňazí z tej UEFI tam je do tých klubov. Každoročne. Každoročne, lebo minimálne dve a nejaké tri, štyri mužstva hrajú či už v Lige majstrov alebo hlavne v Európskej lige, tak samozrejme, že ten prísun peňazí tam je vyšší a oni tie peniaze tam potom zostanú v celej Českej lige, lebo tie lepšie mužstva, ako je Sparta, Slávia... Lzeň, tak Jablonec, tak nakupujú od tých slabších, takže finančne prispievajú aj tým slabším ústavom na ten chod klubu a proste tá Česká liga je určite inde momentálne lepšie. A na druhú stranu treba povedať, že ani v tejto dobe a v týchto opatreniach, že ja sa tým majiteľom ani nečudujem, majú to na, naozaj veľmi náročné. ak ste spomínali, tu Slován ide hrať zápas roka o to, aby sa dostal do jarnej fázy konferenčnej ligy a keď pozriem, že všade v okolí tých iných štátoch tí diváci sú na tých štádionoch, dali sme sa tu očkovať, nedali sa niektorí očkovať a tým pádom ani tá výhoda tých očkovaných, aby mohli ísť na ten štádion do otvoreného priestranstva, absolútne tým padá. Ja neviem, akože by... Neviem, není to rozhodnutie samozrejme na mne, ale vidím v tom, že aj tí majiteľi a Slován Bratislava sú z toho rozhodnutia extrémne sklamaní a berie im to taký vietor do plach, ak by chceli nadalej robiť futbal a začína mať strach o ten futbal, hlavne u nás. Na druhej strane, keď si zoberieme, že uh... <kým> je teda momentálne prudko znižená kapacita návštevníkov alebo počto návštevníkov na futbalových zápasoch, ale keď si pozriem niektoré prvoligové tie výsledky a počty divákov, tak niektoré kluby to v podstate majú jedno, či je COVID alebo nie je COVID, tie návštevy sú dokonca hlboko pod 200 ešte stále tak to je podľa mňa jedna obrovská tragédia, keď najvyššia futbalová súťaž priláka 151 divákov. Tak ja ešte musím povedať, že u nás oproti Čechám, keď to mám porovnať s Českou ligou, tak je tá atraktivita súťaže oveľa nižšia. Aj? Lebo tam o titul bojujú koľkokrát 3-4 ligové mužstva. Že... A bohaté mužstva. Bohaté mužstva, sú tam pekné štadióny vybudované, infraštruktúra. U nás niektoré mužstva nehrajú ani vlastne vo svojich domovských štadiónoch a mestách. Sered, Liptovský Mikuláš. Takže aj, aj to, je, je také obraz toho, že tí diváci tam nechodia a za mňa Slova nemá konkurenciu v našej lige, hej. Takže síce Trnava teraz klobúk dole, že aspoň oni naháňajú ten Slova, že tá súťaž môže byť nejak zaujímavá, ale hovorím, že chyba mi tam aj tá atraktivita v tých zápasoch, tých bojí o titul, boji o tie poharové umiestnenia lebo v Čechách poharové, poharová priečka pomaly jednou nohou vám zaručuje, znovu, ak som spomínal, prísun peňazí od UEFI a to, že budete hrať celú jeseň minimálne atraktívne zápasy s európskymi mústvami, znovu naplníte štadión a potom nám tie financie v slovenskom futbale jasne, že chýbajú. Takže v podstate, keď tak zhrniem zatiaľ tú našu debatu, tak výsledky alebo výkony, ktoré podáva reprezentácia, hlavne teda v závere na jeseň tohto roku, sú oveľa lepšie ako to podúbie tá naša prvá liga, ktorá tu existuje. Tak tie výsledky sú nádejné a dúfam teda, že budeme ich mať už stabilne, že budeme uh, sa byť nie o tretiu, štvrtú priečku, ale o prvú, druhú priečku. No a ja si nemyslím, že ten náš futbal je zlý, hej, my podľa mňa máme aj v lige dobrých hráčov, aj tie zápasy sú veľakrát veľmi zaujímavé, ale chyba tomu tá atmosféra, naozaj tých ľudí chodí veľmi málo aj tá propagácia je taká inakšia ako v Čechách, už to hovoríme, porovnáme s Čechmi, ale aby aj Maďari, Rakúšania, tieto podstatne viacej propagované pre tých ľudí sa viacej robia. Naozaj niektoré tieto bohužiaľ nezmyselné opatrenia, keďže sa hrá v exteriéri by sa mohli robiť úplne ináč a aj tie kluby by nemali také problémy, ako majú. Teraz je bohužiaľ výnimočná doba, takže treba to vydržať a ja dúfam teraz, že od nového roku sa to začne tak rozumnejšie riešiť a takisto aj reprezentácia teda bude hrať tak, ako by mohla hrať. Ješko, tvoj názor? ja si tiež myslím, že v našej lige sú takisto výborné zápasy a chyba tomu tá atmosféra, chyba tam plný štadión, lebo ja sledujem aj Nemeckú Bundesligu, Taliansku serie A a tiež sú tam zápasy niektoré, že vo finále kvalitatívne nie sú na takej úrovni, ako by som očakával od tých súťaží, ale keď je tam 30-40 tisíc ľudí, tak to dá tomu takú atmosféru, že ani nehodnotíte tú kvalitu, ale záujem vás tá kulisa okolo a necháte sa ňou trhnúť. Samozrejme, je tam nasadenie v každom zápase a škoda, že u nás nie sú možno lepšie štadióny vybudované a že tá doba teraz ani tým priaznicom, aby sa na ten štadión dostali, nepraje. Lebo tie zápasy, hovorím, určite majú svoju kvalitu a boli by ešte vyššiu, keby to bol plný štadión. Takto futbalové podúbie to by bola téma na možno ďalšiu hodinu, alebo Až čo si. všetko sa dá urobiť a ako sa to dá urobiť, ale žiaľ čas je neúprosný, tak priatelia dovolte, aby som poďakoval našim dnešným hostom, manažérovi futbalovému Jurajovi Venglošovi. Juraj, ďakujem. ďakujem. A bývalému vynikajúcemu hráčovi tak sa kapitánovi Slovana Hviezdy, Rapidu Viede a naposledy trénerovi Pšíbrami Jozefovi Valachovičovi. Jožko, ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Dámy a páni, tak to je koniec nášho dnešného podcastu Polčas na telku. Na záver ešte spomeňme, že Polčas na telku podporuje stávková kancelária Fortuna a Orange TV, vďaka ktorej máte prístup k sledovaniu Ligy majstrov, Premier League a ďalšiemu špičkovému futbalu. Pekný deň.